sociológovia a psychológovia vybrali 40 000 vtipov a nechali hlasovať 1,5 milióna ľudí o tom, ktorý je ten najlepší. Nech sa páči, teda tu je. Dvaja poľovníci sú v lese, keď jeden z nich náhle skolabuje. Druhý vyberie mobil a volá záchranku. Môj priateľ je asi mŕtvy, čo mám robiť? Operátor odpovedá. Upokojte sa, najprv sa uistíme, či je naozaj mŕtvy. Na druhej strane linky zaznie po chvíli tichá výstrel a poľovník sa ozve opäť. Vybavené. A ďalej čo? To je čiernohumorný, ale dobrý. Ale inak to len dokazuje to, že jak veľakrát máme taký zlý pocit z toho, že ten čierny humor a tieto vtipy, že to proste nepatrí. A vidíte, páči sa to. Hento to vyhralo. Že to... No, nie. Ja, mne sa to takisto tento druh humoru páči. Poznám podobný vtip. Volá chlap z diaľnice na havarijné číslo a hovorí: práve som zrazil barana, čo mám s ním robiť? A ty mu hovoria: no, keď ste zrazili barana, tak odťahnite ho nabok, nech nezavadzia na vozovke. Tak urobil a o chvíľku hovorí: dobre, barana som odťahol, a čo mám spraviť s jeho bicyklom? Ja viem jeden taký polovnícky, keď ty si s polovníckym začala, ako jeden polovník bez pušky behá okolo jedného stromu a naháňa ho mladé lvíča. A sleduje to... Levíča, áno. Ľubko ďakujem, by ti dal. Ďakujem, no. Áno, a kázal mi to no. Tak. No to ti dá teraz. Teraz ti len dá. Koľkokrát ti to musím hovoriť. A no, je to podobné, sledovala toto levica, toho svojho, to svoje levíča, a hovorí, ako uteká, naháňa toho polovníka a hovorí: koľkokrát ti mám hovoriť, že sa nemáš hrať s jedlom? Ale ak s týmto máš problém, s týmto povedz na budúce, že to bol medveď. Nájdi si jednoduše. To je pozoruhodné, že tie vtipy, ktoré sa hovorí o živote, o smrti a tak, sú obyčajne najlepšie, čo len počiarkuje to, že keď človeku najhoršie, tak je humor najpotrebnejší. Mne napadol taký starý detský vtip tiež, že Pražák v Ostrave na predmestí sa pýta Ostraváka: a prosím vás, nevíte, jak bych sa odsaď mohl dostať do středu mesta? A Ostravák sa pozrie na ňa a hovorí: tož s tým lepším zvukem živý do centra nedojedeš. Dnes ráno mi prišiel jeden veľmi krátky. Má taký podtext, neveselý celkom, ale je to veľmi aktuálny fór a sa mi páčil. Je krátky, dialog je to na pasovej kontrole na letisku. Colník sa pýta: národnosť? Cestujúci: ruská. Colník: okupácia? Cestujúci: nie, návšteva. Ale máš pravdu, že naozaj závisí od toho, ako človek to porozpráva. Moja mama mala takú sesternicu, ktorá rozprávala vtipy, takže poviem vám jeden vtip. Išiel jeden, jeden a povedal, a už je povedal, tak už konečne sa do rozpráva. Ja povedal: nemôžem, to je taká sranda. Ďalšia herečka. No konečne má uznanie. No Olga, ty si sa prepracovala. Meký Šbírka mal taký obľúbený fór, neviem, tiež ako situácia u colníkov. Colník sa pýta cestujúceho: drogy, alkohol? Ďakujem, mám vlastne. Ja chcem povedať jednu vec, že potom je ešte taká vec, že sú strašne také vtipy, ktoré vzniknú reálne, že ste pri nich, keď vzniknú, a že vlastne sa to reálne udeje a vznikne z toho vtip. Mm-hmm. Rozprával jeden sexuológ, ktorý chodil robiť také rôzne prednášky, trošku otabuizovať, aby tí mladí ako keby sa do toho už viac dostávali a rozumeli tým veciam a tak. A bol na jednej prednáške, chcel to robiť tak odľahčene, tak začal, všetci tam boli takí zakríknutí, tak hovorí: takto, začneme takto, že koľko sexuálnych partnerov? Nie, o polohách hovoril. Koľko tak viete, alebo si viete predstaviť. A chalani hore zo zoru, taká partia, tak začne kričať, že 35! 35. A on, no dobre, ukľudníme sa, dobre, jasné, bašujeme, ale a tak také reálne. A taká jedna dievčina vpredu sa tak
hamlivo prihlásila, no nech sa páči, ona že jednu. A on, to je zaujímavé, to ma fakt zaujíma, že keď jednu, že ktorá to je, no. Že čo sa ženám javí ako takéto najprirodzenejšie. A tá devčina tak hovorila, že no tak normálne, že ja na chrbte a vlastne muž takto. A zozadu sa ozvalo 36. 36.